27. januára 1945 bol oslobodený koncentračný tábor Auschwitz. Červená armáda v ňom našla okolo 7000 tisíc ťažko chorých, vyhľadovaných, zúbožených väzňov, ktorých tam stráže SS nechali, lebo predpokladali, že sa oslobodenia nedožijú. Ostatné 10 tisíce väzňov hnali tzv. pochodmi smrti do iných koncentračných táborov na území pod kontrolou ríše. Ako vlastne oslobodenie vyzeralo, čo sa dialo v prvých dňoch po ňom, ako si na ní spomínali väzni, ktorí ho zažili, ale aj o tom, ako Auschwitz fungoval, sa budeme rozprávať s Janom Hlavinkom, riaditeľom dokumentačného strediska holokaustu a historikom z historického ústavu SAV. Moje meno je Veronika homolová toltová a toto je 24 podcast. Vítajte, pán Hlavinka. Ďakujem. A začneme vlastne tým. Prečo by sa mal viac, alebo v posledných rokoch sa takmer mm, úplne používa teda názov Auschwitz a už nie osvenčím? Je to z dôvodu historickej presnosti. Keď e, hovoríme o koncentračnom a vyhľadzovacom tábore Auschwitz, tak hovoríme vlastne o e, konkrétnom perzekučnom a väzenskom zariadení. My nehovoríme o e, lokalite mhm. ako meste. Osvienčím je totiž mesto, ktoré je pri tomto tábore, respektíve tábor bol zriadený pri polskom meste Osvienčím, ale bol zriadený až v roku 1940, keď už aj samotné mesto bolo Nemcami premenované. A teda tábor bol pomenovaný ako Konzentrationslager Auschwitz, pretože sa nachádzal pri Auschwitzi, ale samotný tábor nemá žiadnu väzbu na polské názvy, na polské mesto Osvienčim. Jednoducho Nemci zriadili perzekučné a väzenské zariadenie v konkrétnej lokalite blízko mesta, ktoré už aj v tej dobe bolo premenované na Auschwitz. Čiže používať polský názov Osvienčim na Pomenovanie tábora nie je historicky úplne presné, pretože tábor bol nemecký, nacistický, koncentračný vyhľadzovací tábor. Nemal nič s poštinou. Chápem. A ako som spomínala, oslobodený bol teda 27. januára 1945. Ako to vlastne podľa výpovedí väzňov, ktorí zažili toto oslobodenie, vyzeralo? Tak s prámeňou vieme, že po útoku sovietskej armády a prechode Výsly, ktorý bol pre Nemcov časovo dosť prekvapením. Oni čakali, že k tomu príde trochu neskôr. Jednotky, myslím, 60. armády 1. ukrajinského frontu sa dostali do blízkosti tábora. Bolo to v sobotu ráno 27 januára 1945 prví sovietskí prieskumníci vlastne sa dostali niekde k táboru. V podstate dosť veľkú jeho čas prešli sovieti bez odporu, ale niekde v priestoroch Birkenau sa stretli teda s ústupujúcimi nemeckými jednotkami. Došlo k bojom, plus ešte v blízkosti tábora boli nejaké ďalšie prestrelky. Nebolo to úplne, by som povedal, ľahké. Padlo, pokiaľ viem, asi 230 sovietských vojakov pri oslobodzovaní Birkenau a ďalších 60 niekde v okolí tábora, čiže sovieti utrpeli aj nejaké straty. E, pokiaľ ide o to, že ako to vyzeralo z pohľadu väzňov, aj, ale máme aj výpovede teda niektorých sovietských vojakov, tak e, radovi sovietskí vojaci a aj niektorí dôstojníci vôbec nemali e, predstavu, že čo ich tam čaká a čo tam oni nájdú. E, vlastne sa priblížili ku oploteniu tábora, e, k tomu známemu osnatému drotu kde stáli zúbožení, veľmi vysílení v podstate na pokraji ľudských síl dovedení väzni. Vlastne ostalo v tábore v danej chvíli približne 7000 väzňov, ako ste v úvode povedali, ktorí boli strážcami SS ponechaní na to, aby tam zahynuli. Ako neschopný, neschopný pochodu. Ale ten prekvapujúci alebo rýchlejší postup sovietov, ako nacisti čakali, vlastne aj viedol k tomu, že ne, nestihli ani popraviť taký počet väzňov, aký pôvodne sa predpokladá, že chceli popraviť. Zrejme je možné predpokladať, že, že bola, bol pôvodný zámer bol aj popraviť absolútnu väčšinu z nich. Mm -hmm. Pretože na pôde tábora sa nachádzalo asi 600 uh, uh, väzňov mŕtvych, ktorí, ktorých čas bola viditeľne krátko predtým uh, popravená. Čiže obraz, ktorý sovietská armáda po vstupe uh, do tábora objavila, bol dosť desivý až hrozostrašný a tí vojaci to popisujú tak, že e, väčšinou sa objavuje teda v ich vyjadreniach ten, ten pojem, že chodia kostry. Hej, kostry. Oni to takto vnímali a vôbec nevedeli, čo majú robiť. Asi ja spomínam na, na výpoveď e, jedného tankistu, ktorý sa volal Dušman, ktorý povedal, že on to cez priezor toho tanku, keď to videl, keď, keď tým tankom prerazil plot, tak, tak oni vlastne ostali šokovaní, lebo tam stali ľudia, ktorí vôbec z ktorých pohľadu vôbec nevyzeralo, že, že, že sú schopní vnímať a boli viditeľne zubožení, čiže oni na nich začali hádzať tie svoje potraviny, ktoré ako keby v zásobách mali. Takže asi to dá sa zhrnúť do, do, do takých slov, že sovieti vlastne objavili tábor, ktorý, o ktorom nemali zásadnú informáciu, mali len nejaké zbežné, aj to asi len na, na úrovni e, velenia jednotiek a tí bežní vojaci boli totálne šokovaní. Čiže to bolo vlastne veľmi podobné, ako opisovala napríklad britská alebo americká armáda, ktorá oslobodila či už Bergen-Belsen alebo Mauthausen, že tiež vôbec nepredpokladali, že niečo takéto vlastne môžu objaviť. Áno, áno. A čo sa týka vlastne tej, toho Auschwitzu, tam je to možno pre tých sovietov ešte, alebo bolo svojím spôsobom bolestnejšie aj potom, keď zistili, aké pokusy sa tam diali a práve na vojnových zajacoch, teda z radou Červenej armády, či už pokusy s podchladením, s vykrvácaním, proste naozaj neludské, neludské pseudolekárske pokusy. Dokonca práve vojaci Červenej armády boli tá prvá skupina, na ktorej sa vyskúšali účinky cyklonu B v tom bloku 11, v tom väzení vlastne medzi blokmi 10 a 11, keď tam dnes prídete, je tá známa popravčia stená, ktorá tam vlastne doteraz, doteraz, existuje. K tomuto existujú nejaké, nejaké, záznamy? Ako rýchlo na toto prišli, alebo kedy teda objavili aj, aj túto časť Auschwitzu? Tak to, to trvalo chvíľu, kým sa všetko, čo sa v Auschwitzi odohralo, nejakým spôsobom eh, zdokumentovalo. Je pravda, že, že sovietská armáda bola dosť rýchla v tom, že sa snažila rýchlo dokumentovať. Jednak sa natáčali natačal jeden kameraman priamo, čo tam pri vstupe našli. A o dva dní zhruba po obsadení tábora prišla už zvláštna sovietská komisia, ktorá je aj na tých záberoch dokonca natočená potom ako prechádza tým táborom. Sovieti našli veľa pozostatkov po cyklone B napríklad, ktorý bol tým, tým vražedným prostriedkom v plynových komorách, tým známym vlastne plynom, ktorým sa vraždilo, kianidovým plynom. Potom našli dosť veľa dokumentácie, ktorú nacisti nestihli spáliť, pretože... To si povedzme, že e, samozrejme e, aj v prípade Auschwitzu sa nacisti snažili počas jeho evakuácie zahlazovať stopy. Čiže e, jedným z jednou z činností, ktoré sa dosť venovali, bolo pálenie dokumentov. Vlastne ten začiatok januára 1945 v tom Auschwitzi vyzeral tak, že na ploche tábora horeli kopy dokumentov. Ale znovu opakujem, ten do istej miery rýchlejší postup sovietskej armády, ako predpokladali, plus panika, ktorá nastala na základe toho medzi medzi príslušníkmi SS a teda ich útek a tak ďalej spôsobili, že, že sa aj čas dokumentácie zachovala. Na niektoré veci, ako keby pri ústupe sa, e, sa zabudalo e, napríklad na dokumentáciu stavebných plánov. Čiže dnes existuje pomerne veľká zbierka stavebných plánov rôznych budov a zariadení e, tábora, z ktorej my vieme abstrahovať e, to jeho zločinné fungovanie. Uhum. A vy ste to už vlastne spomínali, lebo keď sa hovorí, alebo keď som napríklad hovorila uh, pred rokmi s Tomášom Radilom, ktorý bol jeden z tých oslobodených, ako 13 uh, 14ročný chlapec, a uh, v Auschwitzie vlastne zostal práve preto, lebo bol v kritickom stave a naozaj mysleli, že teda to neprežije. Uh, on uh, z jeho pohľadu samozrejme bol na tom revíri, na tej, na tej nemocnici. On to tiež spomínal, že on mal pocit, že ich tam absolútne opustili, že tam nikto nezostal, ale vy ste spomínali, že tam určite nejaké stráže teda uh, alebo niekto, kto mal týchto väzňov ešte likvidovať. A, a zároveň aj strážiť, keďže došlo aj k tým, k tým bojom s Červenou armádou, vlastne zostal. Vieme povedať, koľko asi tohto obslužného personálu týchto stráží tam vtedy vlastne bolo? Tak to, tam došlo k tomu, že, že keď sovieti vošli, tak pokiaľ ja viem, e, tie stráže u, ušli tesne predtým. Hej? Čiže nejakú... Oni sa vlastne stretli s bojovými jednotkami, ktoré tade ustupovali mm. pred nimi. E, ne, nebojovali priamo so strážami, pokiaľ viem. Čiže tí väzni do istej miery boli niekoľko nejaký čas boli úplne opustení. Oni sa aj pokusili, tí, ktorí ešte vládali, tak sa pokusili nejakým spôsobom ešte si zaobstarať potravu z tých skladov, ktoré boli tam opustené a tak ďalej, čo sa ukázalo byť veľmi nebezpečné, pretože to asi, asi diváci vedia alebo poslucháči, že pokiaľ úplne vysilený, vyhľadovaný organizmus začne naraz prijímať veľa potravy, tak ho to ohrozuje priamo na živote. Čiže to sa tam dialo. Ešte k tej situácii, ktorú, ktorú sovieti tam našli, tá bola po, nielen po tej stránke... Um, ako keby ľudského vysilenia a ľudských, ľudských, ako keby síl tých väzňov hrozostrašná bola hlavne strašná po stránke hygienickej. Tí ľudia, ktorí tam boli, sa vlastne nachádzali v prostredí, ktoré bolo úplne infekčné. Jednak pri tej, pri tej tzv. hladovej chorobe, respektíve pri tom absolútnom vysilení, dysenterii, úplavici a rôznych iných infekčných ochoreniach, ku ktorým sa, ku ktorým sa vlastne tuberkulóza. Bola tam veľmi rozšírená u tých väzňov tuberkulóza. Celé to prostredie toho tábora Sovieti okamžite sa snažili premeniť na také polné nemocnice. Hej, tam oni otvorili polné nemocnice, plus sa ku vojenským polným nemocniciam e, pridala polná nemocnica Polského Červeného kríža. A teraz sa začal jeden zápas o to ešte zachrániť čo možno najviac tých väzňov. A aby som tak nejak demonstroval, že ako keď, aký ťažký to bol zápas, tak poviem, že, že stravovanie tých väzňov oni vlastne museli robiť takým spôsobom z počiatku, že, že, že dávka stravovacia bola jedna lyžica nejakej jemnej zemiakovej polievky trikrát denne. Následne niekoľko lyžic tejto polievky niekoľkokrát denne, ale trvalo 4, 5, 6 týždňov, kým sa človek ako tak fyzicky dostal do stavu, že, že mohol ako keby sám chodiť a, a stať sa ako keby e, funkčným. Čiže tam naozaj to treba objektívne povedať. Červená armáda plus dobrovoľníci, ktorí z oslobodených častí Polska, rôzni lekári, zdravotné sestry sa ponáhľali do toho tábora, aby ešte zachránili čo možno najviac tých väzňov. Popri tom sa zbieral materiál, ako som povedal, o tom, ako tábor fungoval. Tam bola nejaká základná predstava plus tí väzni, ktorí boli schopní vypovedali, že čo tam sa dialo. Ale na druhej strane, kto tam bol v dnešnom múzeu, tak vie, ako obrovský to je komplex, ktorý sa v podstate skladal len ten, hlav, ten hlavný korpus toho tábora, sa skladal z troch pomerne veľkých táborov, to znamená Auschwitz 1, Auschwitz 2, Birkena a Auschwitz 3, Monovice, Buna. No a všetko to bolo treba nejakým spôsobom zdokumentovať a nejako sa e, s tým vysporadovať aj pre potreby ďalšej e, vlastne retribúcie, čiže vyrovnávania sa s páchateľmi e, týchto zločinov na úrovni justície. Uh -huh. um, spomínali sme, že e, pár dní predtým, ako teda Auschwitz bol oslobodený, sa začali tie známe pochody smrti. Ako vlastne prebiehali a kam smerovali? Takto, e, nacisti si boli vedomi toho, že Auschwitz budú musieť evakuovať. Tak, ako e, to sa snažili robiť v prípade iných táborov, ku ktorým sa sovietská armáda priblížila predtým, alebo spojenci priblížili predtým. Lebo ešte to treba povedať, že Auschwitz nebol prvý, oslobodený tábor. Napríklad prvý v, v tomto ohľade na východe Polska bol tábor Majdanek, ktorý už v júli 1944 bol vlastne obsadený Červenou armádou. Na západe zase napríklad americká armáda obsadila tábor na Cvajler niekedy um, myslím v septembri alebo v oktobri 1944. Čiže nacisti, vedomí si toho, že čo Auschwitz predstavuje a čo tam sa realizovalo. Oni sa začali tou ideou evakuácie tábora zaoberať už niekedy v auguste 1944. A zhruba od toho augusta 1944 do januára oni organizovaným spôsobom vyviezli z tábora asi 60 tisíc väzňov. Nie pochodmi, ale organizovanými deportáciami. A ostala asi skupina 58 tisíc väzňov, ktorú potom v polovičke januára nariadili v akcii s klici Karla, tak sa volala tá evakuácia, evakuovať z tábora. Čiže niekedy 17. 18. januára 1945 vypochodovali z tábora tieto desiatky tisíc väzňov, opakujem, okolo 58 tisíc sa opisuje v niekoľkých kolonách smerom na e, také železničné úzly v e, hornom Sliesku. E, jedným z nich napríklad boli Glivice, kde mali byť títo väzni e, po pešom pochode naložení do vlakov a mali postupovať do ďalších táborov na, pod kontrolou. Tretie ríše, napríklad do Mauthausenu, do Buchenwaldu a iných táborov. Keď sa dnes v archívoch, v zostávajú, ktorých zostávajú dokumenty z tohto obdobia pozriete, tak skutočne do týchto táborov prichádzajú veľké skupiny väzňov za Auschwitzu. Je šokujúce, že v tomto období už veľkého chaosu na území Tretie ríše a proste bojov na dvoch frontoch, bombardovania a tak ďalej, Nemci stále udržiavajú, pokiaľ ide o väzňov, veľkú pedantnosť pri vedení dokumentácie. To znamená, nájdete dokumenty napríklad z Buchenwaldu, kde sú zugangslisty, tíže zoznami zo novoprichodzých väzňov, pekne kategorizované podľa toho, akej kategórie, ktorý väzeň je. Je to, je, to, do istej miery symptomatické pre ten, pre ten nacistický persekučný mechanizmus a pre tú ich ako keby až diabolsku by som povedal pedantnosť pri vykonávaní tej genocídy. No a Tie, teda tie pochody vychádzali veľmi z toho tábora, tiež veľmi e, oslabení boli tí väzni, to si netreba predstavovať ako nejakú skupinu zdravých ľudí, ktorí idú a chorých nechávajú. Aj títo väzni boli veľmi slabí, veľmi veľmi ako keby útrapami e, zničení e, a vlastne fungovalo to tak, že tie komanda, ktoré ich, ktoré ich eskortovali, oni mali príkaz v prípade, že väzeň spadne, nie je schopný sa ďalej postaviť, alebo odpadne z vysilenia a tak ďalej, na mieste ho zastreliť. Tie kolóny prechádzali vlastne územím obývaným bežným obyvateľstvom, ktoré sa na to dívalo. Prvýkrát niektorí videli vlastne väzňov Auschwitzu v reálnom, v reálnom, stave, v akom boli. Ľudia im prejavovali solidaritu, chceli im podávať vodu. Najmä polské obyvateľstvo sa opisuje veľmi často v tých spomienkach preživších, že prišli, podali, chceli podať vodu alebo chceli podať kusok chleba alebo čo. SSáci veľmi ostro na to reagovali. Jednak odrazali tých, od tých, ktorí chceli tú pomoc poskytnúť od jej poskytnutia jednak často okamžite zastrelili väzňa, ktorý nejakú pomoc prijal. Takže boli to hrozostrašné scény a vlastne územie, ktorým tie kolóny prechádzajú väzňou, je posiate takými masovými hrobmi. Pretože často sa stalo, že ľudí, ktorí popri tej ceste boli ako keby postrieľaní, tak potom zhromažďovali tie tela a a pochovávali do masových hrobov. Čiže existuje aj séria ako keby pamätníkov na tom území, ktoré boli neskôr, neskôr postavené. Bola to jedna z najtragickejších kapitol holokaustu, jedna zo záverečných, ale žiaľ, to obdobie tej zimy 1944 a 1945 a skorej jari 1945 je veľmi, veľmi eh, tragické, veľmi eh, plné zločinov. Znovu vlastne ten holokaust, on vrcholí takých veľmi eh, hrozostrašných scénách eh, všade tam, kde ešte nacisti sa snažia udržiavať ten systém. Uh -huh. Vy ste už spomínali, že keď hovoríme o Auschwitzi, tak je to samozrejme niekoľko lágrov. Auschwitz 1, ten hlavný, Auschwitz 2, Birkenau a potom Auschwitz Monovice alebo teda Buna. Um, aký je správny názov pre Monovice a Bunu? Ako by sme ich mali teda? A Auschwitz 3, Monovice je správny názov. Oni sa pokusili, nacisti sa pokusili v roku 1900 myslím 44, tiež niekedy na sklonku roku premenovať ho na samostatný akože koncentráción z Lager-Monovic, ale v skutočnosti on nikdy nebol úplne oddelený od, od celého komplexu. To ešte treba povedať, čo si bežne verejnosť sa možno s tým nestretne pod komplex Auschwitz. Nepatrilo len tieto tri tábory, ale patrila celá séria menších pracovných táborov, rôznych prevádzok, ktoré vznikali, zanikali ešte aj veľmi ďaleko od, od Auschwitzu. To bol jeden veľký kvázi hospodársky komplex z pohľadu, z pohľadu SS a III. ríše, kde nedochádzalo len ku fyzickej likvidácii židov a ďalších kategórií väzňov, ale dochádzalo aj k využívaniu na veľmi dôležitú pre treťú ríšu hospodárskú činnosť tejto otrockej pracovnej sily, teda väzňov. Napríklad tie monovice samotné, ktoré sme tu niekoľkokrát spomínali, oni boli vlastne vybudované pri fabrike koncernu Inge Farben, ktorý vyrábal syntetickú gumu a vyrábal palivo. Obidve zložky sú extrémne dôležité pre vojnový priemysel. Hej, čiže tam existovala pri tej fabrike, existoval ten samotný tábor, bolo to niekoľko desiatok barákov, bolo tam niekoľko tisíc väzňov, Odlišovali sa tým, že dostávali trochu lepšiu stravovaciu dávku, trochu väčšiu, ale zároveň mali veľmi ťažkú prácu v tej fabrike a narabali s nimi alebo zaobchádzali s nimi tí príslušníci SS ako s absolútne otrokmi, to znamená, oni ich tam vraždili úplne ako na bežiacom páse v prípade, že, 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 tá osoba nebola schopná alebo nejakým spôsobom ochorela alebo bola vysilená, tak jej šanca na prežitie tam bola minimálna. Aj plus tam takisto vypukli choroby z hygienických dôvodov a tak ďalej. Čiže tam bola veľká úmrtnosť aj v tom tábore Auschwitz 3. A ešte treba povedať, že on bol ako teda tá, tá, tá fabrika IG Farben bola jedným z popredných cieľov pre bombardovanie spojeneckého letectva. Napríklad málo sa vie o tom, že, že Auschwitz-3 bol bombardovaný ešte v decembri 1944, hej, kedy tam spojenecké lietadla zhodili nejaké bomby. Bolo nejaké bombardovanie myslím aj v septembri 1944. Takže e, to bol vlastne jeden strategický hospodársky e, jednak podnik pre Nemecko a zároveň strategický cieľ pre pre Spojenecké letectvo. Keď sme nakrúcali dokument o tzv. vintonových deťoch, tak jedným z nich bol Hugo Marom, a ktorého mama z hodou okolností teda zahynula v Auschwitz Monovice alebo teda Buna a pracovala tam ako kuchárka a on sa po vojne snažil vlastne nájsť ako keby to miesto a ísť tam nejakým spôsobom úctiť pamiatku tej svojej zavraždenej mamy. A veľmi ho prekvapilo, že kým Auschwitz 1 je vlastne v podstate dodnes zachovaný takmer tak, ako, ako bol teda v prevádzke. Auschwitz 2 Birkenau, tam tie drevené baráky sú z veľkej časti teda zničené, ale celé to, celý ten komplex, alebo teda celý ten tábor existuje, tak z Buny sa vlastne nezachovalo nič však. A v podstate nie, ale, ale znovu vieme, ako vyzerala z dobových rôznych nákresov, plánov. Viete, ono nie je nikdy úplne možné takýto veľký komplex tak zlikvidovať, aby, aby neostali stopy. Hej. Už keď, už keď není nič viditeľné voľným okom, tak nastúpi archeológia, ktorá to veľmi, veľmi rýchlo odkrie. Pri takomto odstupe, pri takomto odstupe času. Nakoniec to sme videli aj pri uh, Sobibore, čo archeológovia dokážu s dnešnými technológiami a rôznymi, um, rôznymi zariadeniami na, na, skúmanie pod povrchom Zeme a leteckými fotografiami, ktoré sa potom prekrývajú so staršími fotografiami. To dneska urobíte na bežnom stolnom uh, počítači aj vy. Uh, v princípe Treba povedať asi to, že nacisti už to tu niekoľkýkrát opakujem, oni nestihli všetko tak, ako mali pôvodne rozplánované. Je fakt, že z Bermina prišiel príkaz ukončiť používanie plynových komôr v Auschwitzi na tú masovú genocídu, čo sa reálne stalo... Alebo reálne vstúpilo do platnosti niekedy začiatkom novembra 1944. To má význam aj pre holokaust židov na Slovensku, lebo možno poslucháči a diváci vedia, že prvé transporty, ktoré začali odchádzať zo Slovenska po obnovení deportácií v roku 1944 po okupácii Slovenska nacistickými jednotkami, odchádzali takmer výlučne do Auschwitzu. Najmä teda, keď sa bavíme o tých transportoch zo Serede. E, boli ešte predtým trochu boli nejaké automobilové transporty zo Spíša, ale ak sa bavíme o vlakových transportoch zo Serede, tak tie išli do Auschwitzu a tam Auschwitz, ako som povedal, prestal prijímať za účelom fyzickej likvidácie a to znamená, seredi, veliteľ tábora Alois Brunner musel transporty posielať už inám, čiže v novembri ďalšie transporty začali odchádzať do Sachsenhausenu a do Ravensbriku. Muži do Sachsenhausenu a ženy do, ženy do Ravensbriku. To isté potom sa týka transportov z východného Slovenska, ktoré vypravovalo komando ZBV-27, tam takisto. Myslím z Kešmarku vypravený transport do Ravensbriku a z Prešova transporty tiež. Myslím, že dokonca bol taký prípad, že do Auschwitzu, tam nebol prijatý a bol nasmerovaný a, ďalej do Bol to určite do... posledný vlastne transport z Prešova, áno. pretože za do okolí Rodina Levkovičová v ňom bola, ktorý o tom vlastne áno. a pani Levkovičová o tom hovorí, že prišli do Auschwitzu a zostali stáť vlastne na tej rampe, už už počuli aj ten štekot všetko a zrazu sa ten vlak pohol a vlastne odišli potom do Ravensbrucku. Áno, to je vlastne typické práve pre to obdobie, o ktorom hovoríme. Auschwitz prestal prijímať pre pre masové vraždenie v plynových komorách. Okay. Mm -hmm. Tam technológia plynových komor bola postupne odmontovaná, boli pripravené na zlikvidovanie, tak, aby boli vyhodené do vzduchu. Vlastne um, Nemcom, nacistom do istej miery skrížilo plány povstanie väzňov zonderkomanda, čiže, čiže komanda, ktoré, komanda väzňov, ktoré malo na starosti narabanie s telami zavraždených v plynovej komore a s ich posledným, poslednými ako keby zvýškami majetku, ku ktorému došlo 7. októbra 1944. Povstali väzni krematoria 4 a Krematória 2. E, začalo to v Krematóriu 4, oni zautočili vlastne na príslušníkov SS, niektorých zabili, niektorých zranili, podpalili to, tú, tú budovu, respektíve absolútne ju poškodili a pokusili sa, čas, z nich sa pokusila o útek, plus k tomu sa pridali väzni z Krematória 2 tiež časť z nich sa pokusila o útek. Nacisti to pomerne rýchlo potlačili, to povstanie, ale tá budova už nebola, už nebola funkčná. A potom postupne oni sami, príslušníci SS, na základe príkazu vyhazovali do vzduchu ostatné zvyšné krematória a plynové komory v Auschwitz, to znamená 5 ku trojku, dvojku. Tie sú na konci, na konci tábora Birkenau. A dnes, keď tam prídete, tak vidíte, že sú to vlastne ruiny. To bola tiež snaha vlastne zahľadiť stopy po tom masovom vraždení. Uh... Mňa by ešte v podstate zaujímalo, lebo sa to spomína dosť často, aj v súvislosti práve s týmto povstaním sa spomína aj Kanada, to znamená časť Auschwitz-Birkenau, kde sa zhromažďovali tie kufre a osobné veci väzňov, kde teda iní väzni ich triedili a, a, a teda roztriedovali, čo v, v čo v tých kufroch je. A práve z tohto, z tejto časti tábora, z tejto Kanady jedna žena priniesla dôležitú vec pre, pre toto povstanie. Však... Uh, myslím, že ona nebola z Kanady, bola z iného komanda, ktoré sa zaoberalo teraz nie som istý buracími prácami mm. alebo nejakou takou činnosťou <coughs> uh, ona, ona poskytla nejaké nejakú výbušninu uh, prepašovala nejaké z komanda. tu treba povedať, že uh, že v tábore uh, Auschwitz existovalo niekoľko hnutí odporu. Ako môžeme hovoriť generálne o hnutí odporu, ale v skutočnosti bolo niekoľko buniek, ktoré vznikali, zanikali, nacisti ich odhaľovali, potlačili, vznikli ďalšie. Aj v tomto prípade vlastne hovoríme o, o bunke odporu medzi väzňami z Prečo? Pretože oni boli tí, ktorí mali priamu fyzickú vedomosť a skúsenosť v oddelenej časti tábora, v ktorej prebiehala tá, tá posledná fáza genocídy, to znamená vraždenie v plynovej komore a pálenie tiel, s tým, čo je jeho ultimatívna funkcia, to znamená s tou genocídou, s tým vraždením. Pre nacistov boli extrémne z tohto pohľadu nebezpeční a totiž možno diváci a poslucháči nevedia, ale nacisti ich priebežne vraždili, pretože boli nositeľmi tej e, informácie a toho, ako, ako to v skutočnosti na konci v tých plynových komorách je. E, to, že od približne augusta 1944, augusta septembra 1944 klesal počet transportov a nejakým spôsobom tí samotní väzni videli, že, že aj ich jedna časť bola pod zámienkou odvedená akože do iného tábora, ale do, cez linky pomedzi hnutie odporu sa dozvedeli, že v skutočnosti v, v tábore Auschwitz jeden všetkých e, zavraždili. To, to medzi nimi vyvolalo veľkú, e, ako keby, veľké podozrenie, že blíži sa aj ich e, koniec, že ich nazisti sa pokúsia zavraždiť a preto sa vlastne e, odhodlali k tomu, k tomu povstaniu, v zásade treba povedať, že ono do istej miery bolo úspešné, pretože oni, oni aspoň počas neho dokázali aspoň zlikvidovať aspoň časť tých zariadení, ale samozrejme, tak ako v prípade iných takýchto, takýchto aktov odporu, tie sily boli samozrejme nevyrovnané, a absolútnej výhode a po všetkých stránkach vrátane fyzickej a, a operačnej boli, boli nacisti. Napriek tomu tých príbehov je m, toho odporu naozaj celkom dosť. Ja by som bola rada, keby sme si aj tieto niekedy tak podrobnejšie um, vlastne, um, sa o nich porozprávali, pretože častokrát aj uh, napríklad už sme hovorili dnes o pani Levkovičovej, jej vnuk sa jej potom napríklad pýtal, že babka, prečo ste tam išli ako také ovce na porážku? A áno, mnoho tých ľudí samozrejme išlo dobrovoľne, alebo teda z pohľadu dobrovoľne, samozrejme nebolo to dobrovoľné, ale, ale mnohí sa aj odhodlali na takéto, na takéto akty. Od Takže budem rada, keď si aj o tomto niekedy na budúce niečo povieme. Ja by som ešte vás poprosila takú poslednú otázku. A ako je to s tými dokumentami? Spomínali ste, že vlastne tým, že postup tej sovietskej armády bol rýchlejší, ako si Nemci teda mysleli, takže niektoré tie dokumenty sa podarilo zachovať. Ako je to s ich zverejnením? vieme už o všetkých, alebo teda boli zverejnené všetky, alebo sa dá predpokladať, že ešte niektoré v tých archívoch sú? Ja predpokladám, že neboli zverejnené všetky. Netýka sa to len na Auschwitzu, týka sa to aj iných táborov v, napríklad v Nemecku ktoré obsadili, obsadila sovietská armáda. Ja osobne mám skúsenosť napríklad s dokumentáciou tábora Sachsenhausen. Pre slovenský holokaust by bolo veľmi dôležité mať niektoré konkrétne dokumenty o konkrétnych transportoch zo Slovenska z, to, z posledného obdobia, ktoré prišli do tohto tábora a keď som po nich pátral, v západnej Európe, tak mi bolo povedané, že podľa všetkého sú v archívoch, ktoré sú dnes na území Ruskej federácie, pretože boli zbalené ako vojnová korisť odvezené do, do Sovietskeho zväzu. Sovietské archívy dnes, veľká časť z nich na území Ruska, boli do veľkej miery preskúmané po páde Sovietskeho zväzu, ale myslím si, že zďaleka nebolo preskúmané a získané všetko. Ďakujem veľmi pekne, pán Hlavinka, opäť raz za veľmi zaujímavé informácie a teším sa na budúce. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali.